Tak všetko pripravené na začiatok druhého polčasu s Dominom prehrávame 1-0. 16. hodina. Začala. Ešte Maco. Ešte, to je ono, Maco, ešte. Alex, poď s ním, poď, Alex. Sekni náspäť, Karol ti hrá. A strela! Poď Marek do ňou. Tam musí byť strela, bum! To je ono! Ale už sa tam naskladali zatiaľ. Výborná, Alex, poď, Jula. Dobrá, dobrá, Dano. Alex, tu, počkaj si, späť, poď, vyťahni sa, Julo, poď hore, on ti dá dlhý. Julo, poď po čiare. Poď do ňou, poď spraviť chybu. Myšlienka dobrá, nepochopil ťa, Matúš, nevadí. Rozbehni sa, Oliver! Marek, kľudne, kontroluj, Marek. Otočíme. Nevadí, hráčov si bober. Marek, poď bližšie. Marek, s ním. Poď už, nahrávka, Karola, strela! Strela! Škoda, Filipko, skorej mu daj! Ešte, Dano! To je ono! Olino, ale behaj, Oli! Dobre, hráčov! Seno. Predĺž ju, ľavo ju predĺž. To je ono, Sven, poď ešte. Ešte. Brankár, vybehni! Ešte! Marek, von! Ježi! A hore, Oliver! Hore, ľava, výborné, Sven, ešte sám si sám! Sven, dotiahni si, poď! Poď do ňo! Už je tvoj! Áno, dobrá onda! Urobíš, Oliver! Raj! Hraj! Marek, poď bližšie! Poď bližšie! Byť bližšie k vlastnej bráne, Maco, vlastnej bráne si mu... Rozbejni! Karol, poď mu, Karol! Do stredu, Sven! Matúš, sám si chvíľočku! To je Oliver! Výborne, a ideš, Maco, poď! Poď, Macko, poď, až do brány choď! Jaj, škoda. Alex! Strela! Jaj, len na bránu. Alex, nemôžeš tak zahrnať. Strela nebola zlá, ale smer brány. A poďme zase, hráčov, poď. Čo je? Skočil. Po útoku, Julo! Ešte Filip! To je ono, poďte! Ešte! Škoda, Miško. Oliver, ale poď! Škoda. Bohovi! Dobrá, Dano, máme, výborne! Dobrá, Danko. A počiare! Ale Marek, do lopty, behni! Poď ešte, Marek! Škoda. Oliver, na čo čaká? Znovu. Poď, pôjde to, rozbehaš, poď. Už ti Filip dáva, spätnú ti dával, daj mu. Naspäť spätná. Poď, Julko, poď do nej, poď. Poď, Macko. Poď. Dobrá. Už mu poď. Dankar, poď. Filipko, škoda, on ti ju tam dá, musí štartovať. Počkaj.
Poď. Oliver, to čo je? Pane, zostane. Čo môžeš to tam stále vláčiť? Naskočila 6. minúta stretnutia. Stále prehrávame 1-0. Poď, Matuško, poď. Poď ešte. Ešte, Filip, to je ono, už mu daj. To je ona. Poď, Karol, donúť ho, to je ono. Dobre, Jožko, dobre. Jožino, super, a poď ešte doňho. Bola za, ne? Nie, dáme! Matúš, práve krídlo! Alex, poď! Alex! Matúš, práve krídlo! Dobre, správne si urobil, treba hrať, dokým nezapíska. Dobre bolo. Zapískal, protestoval, dobre, takto to má byť. To bolo správne. Poď, príde to! Príde to, kľud, príde to. A hneď mu daj! Poďte, chlapci, poď! Ešte, Peťko, poď! Už ti ide! No, konečne! Však to už není normálne, 7. minúta, 1-1. Marek, poď sem! Marek! Čo? 7. minúta druhého polčasu, 1-1. Dobre, Maťo, vypredu! Poď sem, daj gol! Dobre, Pete, hráme! A ideme ďalej, poďme do nich! Tojo, náňaj to tam! Ah. Poď, Viki, ešte! Za! Počiare, pýtajte si počiare. Po žltý pokračujeme počiare ďalej. Áno, rozdávaj, lobby tady doteraz. Jedna, druhá strana, ide. Ešte Alex. Poď Peťo. Poď, Peťko, až do brány! Ježiš, bránka robila! No, dobre, 2-1, ujali sme sa 8. minúta druhého. Ale nebolo to správne riešené. Filip, to ísť na bráne! To buď nahrávka, alebo pecka tank do bočnej siete. Dobre, ideme! A znovu do nich, stále šlapeme! Hraj! Dobre, ospravedlním sa a zaujím svoju pozíciu. Jožo, strelím tam pozíciu. Áno, máš ho. Daj mu vinkel. Niekto tam chýba. Poď, Alex, nenechaj sa otlačiť. Dobrá, Matúš. Nede, Matúš, Karol, stále tam sa pozeraj. Vyprávať teraz. Poď, daj ho. Výborná! Už ti ide! Poď, Matu! Ešte! Dobre, poď, teraz tlak, žltý hádžu, poď ešte! 9. minúta, prebíhať sa 1-2, vedieme. Ešte! Čo, chcete dať góly, chalani, to nie je normálne, vy. Stále hráčom za mňu. Poď do toho. Druhá. Ideš, Peter. Poď do toho, ešte. Dobre, a hráčom, obsaď. Timo, poď hore, Timo. Ešte, Viktor, ešte, poď, Viki. Poď do toho, poď. Poď, rozhoraj! Hráčo! Hráčo si dojel, Matúš tu ti vbieha. Peťo, ideme ešte! Rozhoraj, hore! Teraz, Viki, dávaj! Už idete, traja! Teraz! Ježiš, do ňa to napáli, traja! Infarktor, traja ste išli. Jaj! Traja ste išli. Kokos to už teraz budú striedať. Vyhrajte medzi sebou tú lobu.
tri normale, samo šta te najazdi, šitko, kupite do njeho. Stoprocentní, aspoň minimálne, vieš, teraz z traja išli. Ty to najprv si jeden jediný obranca to zastavil. Aj Peťo, čo nedal príbor. No, to bolo, no. To, že dorazil, fajn. Ale... Krásny aut. To bol aut? Jel si aký aut? Fú, tak to si pozriem. Premier hráčo, otočíme to! V 11. minúte druhého polčasu. Zaujímavý aut. Nie si zaujímavý, mega aut. Tak to si pozriem, či to správne hodil, ale nebudem vidieť. Nebudem vidieť medzi nimi, áno. Táto devina. Pozor, dlhý aut! A ne, vyšmykla sa mu asi. Brankár! 11. minúta, druhého polčasu, 2-2. 2-2, poď, zober loptu. Sami, poď a žijem ďalej, poď, žijem, poď! Ešte Maco. Neurobiť, ešte, neotravuj, to je ono. Dobrá. Jej, roh! Poď ešte roh, poď! Škoda, to sú 100%ky. 100% šance, bohužiaľ, no. Jaj! Ešte není po ňom, dobre. Na čo vy zahodíte? Na čo sa vracá? Kočiare, znovu. A už. Máme loptu, Timo, hádeš! Máte hádeš, do pravého kúta, tu dáš dlhý roh! Zdravíš sa, pohodí! Jaj! Matúš Lúško! Poď Matúš, nedovolíš! To je ono! Nechrábri tam! Timo, tie 12-ky a na cestu! Timo, na cestu! Dlhý aut bude, pozor dajte! Maco, postav sa na čiaru k nemu! Nastúpila 13. minúta druhého polčasu. Meno, na odrazenú, na dieštaka stáv! Pred neho, ešte viac! Chod až na brankov, na čiaru, Maco! Ešte Miško! Dobre. Dobre, Gól! No výborne, chýba brankára. 14. minúta. Ujali sme sa 3-2, tak kľud svoju hru. Ďalšie góly chceme vidieť. Lepšie lopty sám na brankára. A nedo nich! To je ono, ešte! Ešte! Neotáčaj sa chrbtom! Už je tvoj! Nemôžete takto ľahko. Výborná! Poď Filip! Nevypúšťaj urobiť! Jaj! Mišo, dobre ráno, Mišo! Dobre, vydýchaj sa! Prebieha 15. minúta. Poď Filip! Poď! Koho dávaš, Mišo?
Ešte. Dobre, nevadí, nevadí, dobre. Hráčov. Jak ich máte rozobratí? Poď, Miško, poď ešte. Ďakujem. Výborne, posúvaj, posúvaj, posúvaj. Posúvaj, Karolie. Výborne, výborne. Až do brány. Á, roh. Škoda, nevadí, poď, roh. Poď, priprav si. Aj máte, ostaňte vy dvaja. Poďme. Striedame v náskakujúcej 17. minúte druhého polčasu. Ideme 2-3. Poď ešte, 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 ešte! Ešte, ešte, Alex! Ešte! Bum! Ježiš na bránu, to sú góly. Poď, Hráčov! Hráčov každý! Kde ich máte? Máte každý svojho? Lázem! Poď, Viki! Ešte! Výborné! Dopredu, Dano, ideme! Podrž, Peťo! Podrž! No! No! Matúš je tu! Matúš! Strela! Strela! Ježiš, už tam boli štyria. Peter je! Peter je! Predajúce 18. minúte. 2-3. Ideme do nich, ďalej, Matúš, ideš, Mato, ideme, ale takto to. Ideme. Ideme. Ešte. Dobre. Poď ešte, Meťu, ešte, ešte, ešte! Tláč sa do toho! Sami ste. Poď ho, donúť ho, to je ono. Nedáme. Ešte! Dobre, Meťu, dobrá práca, výborne, hráčov, hráčov svojich! Svojich hráčov si poberte! Dobrá, Meťu, poď, chyba, poď! Ešte! Ešte, dobre! Pozor, Alex, strieda. Nadlačí sa na nich, podržať lobu predu. A hovorím, začíni strieľať na bránu, poriadne rany. Je taký šušne. Počare! Poď, poďme ťu, poďme ťu, ešte! Priprav si strela! Ježiš! Naskočila 20. minúta stretnutia, 2-3. Ne, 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 ne. Poď, je tvoj! Ponúka sa ti! Ešte! Neponúkajme sa! Výborne, Dano, výborná! Jaj! A hráčov!
Poď ešte. Ešte. To je ono. Dobre, Ráčo, dobre, Alex. Ideme, Alex, točí lepšie, poď. Ale hneď mu daj, hneď jak stojí. Choď. Výborne, Dano. Dobrá Dano práca, dobrá Danko. Áno, pri aute. Pri rohu nemôže, musí mať predpísaná vzdialenosť. Pri aute není predpísaná, ale nesmie poskakovať. Ale on je nízky. Ale nevadí, znepríjemní mu, áno, je to nepríjemné. Málo kedy sa to využíva, ale môže. Len nesmie poskakovať. Promeň, postaví sa na čiaru. Nie, pri aute nie je predpísaná vzdialenosť. Ideš! Poď! Dobre, striedame! Dano, ostaňte s Matúšom! Nechaj! Naskočila 22. minúta stretnutia. 2-3. Mišo, hádžeme! Žltí hádžu! Však to žltí hádžu! Dobre, ideme ďalej. Stále si ho sleduj, Marek, hej? Poď! Dobre to bolo. Takto sa to presne robí. Čakáš na hvízd. Pomeň ešte, Domino, pomeň. Poď do toho, Filip, poď. Poď ešte. Ešte. Ešte, bum. Dobrá, Matúš. Matúš, je tvoj. Ne, je mu. Matúš, lepšie tam. Mišo! Výborné. Odr, Karol. Nemajú. Nemáte lobby, útočíci. Poď teraz. Dávaj. Ideš, Filip. Poď, Filip. Znepríjemní mu. Filip, poď. Tlač sa. Od teba. Karol, poď mu. Nemá ti kam dať! Dobre, Matúš. Mišo, poď ešte! Nenechaj sa takto jednoducho! Poď, Mišo! Ešte! Nedaj mu! Ešte, Miško, hraj! Dobrá práca! Postav sa pred loptu! Ráčo! Na čo múr? Tam jeden musí stačiť. Poď do toho. Nedovol mu tam hrať. Ešte. Mišo. Tam to musíš odpáliť aj znovu, keď je treba. Vo vlastnej 16-ke tam nemôže. Dobre, pome, otočíme sa, chytáme výkon. Do prvej, Júko. Chápeš, stále, Mišo, už tam. Dobre, kúzni. Máš ju, Peťo, ideš. Čižani. Nevadí. Zastav si lobu. Podržaj tú lobu. Miško, nevadí, tam netreba rozmýšľať, len to napáliš do autu, alebo do... Hoď kde? Dáno si vonku, Dáno, prečo si odišiel? Dáno! Kruci! Ideš posledný odtiaľ! Dobre, posledná minúta stretnutia. 2-3. Podržte hore predu, to nemôžeš stále sa vrátať do nás späť. Prestali hrať zás.
Obsadím hráčov! Hráčov! Neskoro! Dáno, neskoro! Preč, to je ona! Poď, Peter! Poď, Peťko, traja! Traja! Sekni si ho! Dobre, roh! Dobre, už je koniec, ešte asi roh nechá rozohrať! Už je koniec, ale necháva rozohrať rozhodca! Hlatíč! Hlatíč, Dano! Teraz! Ešte! Doraz! Peťa, prihrávka! Peťa mu to nedá! Dete bolie! Filip, Karol tam bol! Konec! A to sme vydrete, tam boli kope čanci. 2-3 konečný. Pozdravíme sa! Taký istý zápas, jak v Senci, na Karlovke. Kurník, nedali šancu z ničoho. Ja sme my odmohli hovoriť o šancách. No to je druhá vec. Ťažký zápas, dobrý zápas, to je veľmi skláni. Keď je tretí sezóny takýto...